čo je vo vnútri. Ak je to jedna z tých debien... Čo je to s tebou? Myslela som, že chceš dobrodružstvo. Čo je vzrušujúcejšie než toto? Kam mi zmizol? Chalani. Čokoľvek je dnu, je to dosť ťažké. Možno sú tam fazuľové konzervy? Alebo zlaté tehly, alebo klavír. Vieš, ako to zistíme? Buď opatrná, Mandy. Čo? Toto je náš poklad, James. My sme ho našli. Áno, máš pravdu. Našli sme ho, tak ho aj otvoríme. Hýb sa, Elvis. Prepáč, Sam. Ako by som sa nevedel celkom prebudiť. Ešte šťastie, že dnes je zatiaľ pokoj. Už viem. Budeš ťahať jednu stranu a ja budem ťahať druhú. Dobrý nápad. Pozor. Ťahaj. Si v poriadku? Áno. Vravel som ťahaj, nie tlač. Moje nohy. Som zaseknutý. Nie. Je to márne. Som v pasci. Pomoc! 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 James? Pomoc! Pomoc! Nie! Čo je? Čo robíš tam dolu? Chceli sme sa pozrieť, čo je dnu a privalilo ma to. Vedel si, že je to nebezpečné. Ocko to hovoril. Ja viem. Je to moja chyba. Nahovorila som ho. To je jedno. Teraz to nejako musíme dostať z neho preč. Je to na nič, ani sa nepohne. Počúvajte. Týka to. Radšej zavolám pomoc. Nenechávaj ma tu, Sara. Ty zostaň, Sara. Idem ja. Na pláž vyplavilo debnu a tyká. A uviazol pod ňou James Jones. Chod na pláž sama rýchlo, osoba uviaznutá pod debnou. Ideme tam čo najrýchlejšie. Požiadajte Penny, nech ich zatiaľ pohľadá. Hovoril som, že dnes je pokoj? Tamto sú. Penny volá sama. Príjem, Penny. Vidím ich, Sam. Sú dolu pri veľkých skalách. Vďaka, Penny. Sme na ceste. Sam, ja sa bojím. To nič, James. Hneď ťa dostaneme von. Sara, vráťte sa aj z Mandy do kaviarne. Sara, prepáč, že som povedal, že s tebou nie je zábava. Na budúce sa s tebou budem hrať, sľubujem. Čo je to podľa teba, Sam? Naozaj neviem. Chcem to spraviť rýchlo. Musíme debnu nadvihnúť z Jamesa čo najjemnejšie. Ide to, James? Áno, som vonku. Čokoľvek to je, tyká to hlasnejšie. Vieš, ako to znie? Ako hodiny. Veľa hodín. Sú to budíky. Tak, aspoň vieme, čo je v tej debne, nie? Nestalo by sa to, keby sme sa nehádali, ocko. Prepáč, oci. Mal som ťa poslúchnuť. Poď sem, chlapče. Niekedy musíš na tieto veci prísť sám. Ďakujem, Sam. Ďakujem, Elvis. Veď na to sme tu, James. Ak
je čo nestrpím, Cridlington, tak je to nedochvíľnosť. Práca hasiča znamená zodpovednosť. Áno, veliteľ Steel, pane. Ale s ohľadom na dnešné hrdinstvo ťa sám navrhol na zvláštnu odmenu. Ó, no, to je skvelé. Ó, čo je to? Tyká to. Je to budík, aby si sa ráno budil včas. Vyrobilo štúdio Magic Voice.